Homo viator, človek putujúci. V duchovnom význame do nebeského raja a vo fyzickom význame do najznámejších pútnických miest. Návšteva pútnických miest bola spojená aj s duchovnom, vo všetkých spoločenských vrstvách, bez rozdielu, či išlo o muža alebo ženu. Až polovicu pútnikov tvorili ženy. V 14. storočí bola najznámejšou pútničkou sveta Brigita Švédska. Bolo to obdobie rozkvetu pútnictva v Európe. V tomto období sa zakladá aj tradícia jubilejných rokov, tzv. Annus Jubileus. Najskôr boli jubilejné roky pútnictva každých 50 rokov, neskôr 33 rokov, až sa ustálil jubilejný rok na každých 25 rokov. Jeden z hlavných cieľov púte bolo získanie tzv. Odpustkov. Práve tie boli hnacím motorom, ktoré zatraktívnili púte, pretože ich atraktivita sa zvyšovala úmerne množstvu odpustkov. Na pútnikov striehli falošní peňazomenci, neviestky alebo podvodníci, ktorí sa vydávali za kňazov. Pútnikov tak okrem zimy či horúčavy trápil aj hlad a smäd, choroby alebo zranenia či dravci zo zvieracej ríše. Museli prekonávať vysoké pohoria, ale aj rieky. V 13. a 15. storočí sa pútnictvo stalo masovým javom. Cieľom pútnikov bol okrem iného aj Rím, Loreto, Aachen, Jeruzalem či Santiago de Compostela. Počet uhorských pútnikov bol v porovnaní s ostatnými európskymi krajinami vysoký. Každý pútnik musel mať veľa odvahy, pretože púť prinášala so sebou opustenie istoty poznaného. Pútnici sa vydávali na púť potom, ako zložili sľub pri silnej túžbe po uzdravení v ťažkej chorobe alebo v ohrození. Sľub mal v stredoveku oveľa väčšiu váhu ako dnes. Rytierovi pri jeho porušení hrozila strata rytierskej cti. Ak sa ľudia ocitli v bezvýchodiskovej situácii, ako bola loď na rozbúrenom mori, alebo sa ocitli v zajatí, zväčša skladali sľub Bohu. Vtedy sa zaväzovali k mimoriadnemu skutku, ako bola púť, vstup do rehole, či účasť na križiackych výpravách. Ak tak nemohli urobiť z dôvodu choroby, staroby, slabosti alebo nebezpečnej cesty, mohli sa vykúpiť finančnou hodnotou, ktorú plánovali použiť na dané skutky. Veriaci sa teda vyberali na púť z rôznych dôvodov.
Najčastejším dôvodom bola snaha o spásu duše a prejav pokánia, ale aj snaha o uzdravenie, ktorého sa nedočkali u žiadneho lekára či felčiara. Očakávali najmä zázraky. Na púte sa však vyberali aj zločinci, ktorí spáchali zločin. Púte boli tak namáhavé a nebezpečné, že predstavovali priateľné zadosťučinenie pre obete násilia. Púť tak vošla aj do svetského práva ako prostriedok trestu. Na púte sa ale vyberali aj pútnici, ktorí túžili po dobrodružstve, spoznávaní nových krajín alebo ju spojili s obchodnými cestami.